OK, takže čaute ľudia, ahojte, ja vás vítam u nového videa a dneska tu máme ochutnávku Popstarty, je to tentok jahodový, nová príchuť, aj keď nie nová, je to už veľmi stará príchuť, len ku mne sa došla až teraz, viem, že je už nová marakuja a ešte taká žltá, tu máte fotku, tutok, hej, takže paráda. A veľmi som sa tešil, pretože vy už ste mali ochutnávku tohto. Ja ten chutil veľmi dobre. A keďže tieto mám dva, tak som veľmi rád, pretože neviem ako to chutí, ale do zbierky sa mi to určite bude hodiť, pretože ja mám tutok veľkú zbierku plechoviek, primov a Popstarty a chýba mi tam ešte tento a ten marakuja, ale tak ten asi nikdy nezískam, takže idem to otvoriť. Vonia to veľmi tak jahodovo, lebo je to jahoda. Je to príchuť jahoda jahoda a meta, ale proste tu vidíte, stále tu je to isté. Hej, nič sa tu nezmenilo, takže to je tak, hej. A vonia to proste ako malina meta, hej. Nič sa nezmenilo, ale akože chutí to veľmi dobre. Chutí to ako keď si kúpite v Lidli, v bufete, čo ja viem kde, taký ten fuzetea, či fusty, či jak sa to vraví. Hej, neviem to vyslovať, takže ja to volám fuzetea. Taký jahodový je fuzetea, hej. A tu ho máte, tuto, zase, tu. A dúfam, že mám ináč nastavenú dobre kameru, lebo ak nie, tak sa... Takže, chutí to veľmi dobre, mne to osobne chutí a to je tak všetko, čo k tomu môžem povedať. Je to veľmi dobré, rating toho, dávam tomu 9 z 10, je to lepšie ako tentok. Tento mám ešte plný tiež, lebo akurát to mám v Lidli, takže Lidl správna voľba a Andrej Bičan je frajer. Ale proste je to super do zbierky, ak si nejaký zberateľ plechoviek, fláš alebo tak, ako ja napríklad a 9 z 10, podľa mňa tomu som dal tak 8 z 10, ináč ešte keby tak tu máte link, hej, tuto, tu, neviem, máte tam link tu hore, takže choďte sa pozrieť na predošlé video z ochutnávky a to je tak na dnešné video všetko, dúfam, že sa vám páčilo a ešte nezabudnite dole do popisku ísť dať odber na môj Instagram, kde dávam oznámy o videích alebo o streamoch a ešte tam môžete ísť na môj Discord a TikTok. Na TikTok veľmi nevydávam, ale na Discorde mám super komunitu, no nie super komunitu, mám super server a komunita tam zatiaľ chýba, takže môžeš tam ísť a môžeš byť súčasťou našej Discord community. Takže to už je fakt na dneska všetko a čauko.